Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes sme si pre vás pripravili kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Táto kúpeľňa má rozmer 2,60 x 2,50 m. Tu sme zakomponovali sprchový kút, ktorý je dostatočne komfortný, 1000 na 1000. Skrinka s umývadlom, tá má rozmer 120 a závesné WC. Na steny sme použili obklad vo formáte 60 na 120, dekor betón. Za umývadlo na stenu išiel ševron, drevo. No a na zem sme dali dlažbu vo formáte 60 na 60, tmavší odtieň. Ja verím, že aj táto kúpeľňa vás zaujme. V priestore, keď do nej vôjdete, vyzerá fantasticky. No a my máme pre vás ďalšiu inšpiráciu, takže sa tešíme na budúce. Dovidenia.